Štartujeme náš samochod japonskej výroby a odvezieme sa ním presne asi 800 metrov od nášho domu, pretože akurát som zistil, že úplne blízko pár ulic od nášho domu tak je jedno miesto, ktoré vám chcem a Marce ukázať. Marce ešte nevie, čo to je. A zároveň tomuhle bychom chtěli zasvětit celý dnešní den, podívat se na různé miesta, ktoré sú tu v južnej časti LA, takže preskúmať tu trošku toto okolie a objaviť miesta, ktoré poznáme hlavne z GTAčka a možno nejaké filmové veci. Dobře, tak jo, tak vyrážíme. Navigace říká, že už se blížíme. Takže toto je ono, zostali sme tu pri tomto dome a toto je dom, ktorý môžete poznať z filmu Boys in the Hood. On predtým v tom filme bol taký oranžový, taký krémový, teraz je taký zelenkavý. Takže sa ani nemusí zdať, že to je on, ale je to on a natáčalo sa to tu na tejto ulici. Aj tam oproti potom je nejaký ďalší dom, kde sa to odohrávalo. Takže není to tak, že ako v niektorých filmoch, že sa vytvorilo iluzórne prostredie nejakým strihom v nejakom štúdiu, fakt sa to odohráva tu na tejto ulici. A je to coming of age film, takže film o dospievaní v tejto štvrti vlastne. No, je to taký černošský film. Ja som to ešte nevidel, ale rád by som si to pozrel práve. Pokračujeme ďalej a naše ďalšie stopy vedú po mieste, ktoré môžete poznať z GTAčka. Objavil sa už v GTA San Andreas, tak sa tam poďme vydať. Nachádzame sa v Inglewoode, vo štvrti, ktorou sa inšpirovalo GTA San Andreas aj GTA 5. Za mnou sa nachádza jedno špecifické miesto, Kia Forum, ktoré v GTA poslúžilo ako Los Santos Forum. V GTA San Andreas sa tam dalo normálne ísť a myslím, že sa tam hrali nejaké také tie monster truckové závody alebo niečo také. Nachádzalo sa to kúsok od CJ-ovho domu. A v skutočnosti Kia Forum slúži ako jedna z hlavných koncertných hál tu v LA a v minulosti slúžila ako domov pre týmy LA Kings alebo Lakers. Fórum natočené, fórum sme videli a teraz sa ideme najesť, už máme hlad, už je okolo obeda. Ideme na Del Taco, ideme skúsiť tento fast food. Tam sme ešte neboli, takže vás tam asi vezmeme a uvidíme, čo tam dobre budú mať. Už sedíme s jedlom. Čo? Se napila toho, jsme si dali root beer. Tak máme hranolky, tu má Marca burrito a ja mám quesadille. A toto je tvoje ešte, tu máš toto taco. Čo to je jaký prázdný tohle? To něco je? Tak otestuj to. To není tvoje? Som jenom sír? Takže máme quesadillu. Může být? Jo, tohle chutná skvěle. A zvládnu dát aj my asi. To je tam jenom tortilla a cheddar. Když je to tak nešťastně zabalený, jako by to neuměli zabalit, ale je to moc dobrý. Že by Mexičania nevedeli, jak baliť burrita? Ukáž burritko. Nakapala jsem se do toho omáčku, ale je tam mletý maso, cheddar a fazole. OK, a je to dobré? Del Taco by sme zhodnotili asi hlavne ako super pomer cena-výkon. Trošku na zasytenie postačí a z tých fast foodov, ktoré tu sú dostupné, tak toto je asi fakt najlepší pomer cena-výkon. A vlastne sa tu najedli za $10 dohromady. Sme najedení a vyrážame do štvrti Watts, čo je už pomerne drsnejšia štvrť LA, tak to povedzme. A čaká nás tam jedno miestečko z GTA, ktoré sa objavilo tiež už v GTA San Andreas, takže môžete hádať aké a za chvíľu sa vidíme tam. Už sme vo Watts a naozaj
z každého pohľadu, kde sa pozrete, tak je zrejme, že sa jedná o chudobnú štvrť. Tu zrovna nie, pretože tu je to také ako jediné pekné miesto v celej štvrti. Aj keď je to proste chudinská štvrť a je to vidieť, kde sa pozrete, tak si nemyslím, že to je nejaké strašné a fakt, aj keď tu nejaké gangy samozrejme sú a kriminalita tu je, tak väčšina ľudí, ktorí tu žijú, tak jediné, čo chcú, je žiť si svoje životy a nedajte sa oklamať takými ľuďmi, ako je pán Drobík a pán Šopor, ktorí vám budú hovoriť o tom, jak ich tu zastrelili. No ak im niekto povedal, že čo tam robia s kamerou a nech vypadnú, tak to je zase podľa mňa vec, ktorá sa vám môže stať úplne všade v bielom neighborhoode. U nás je to úplne jedno, proste keď ľuďom zasahujete do ich súkromia a točíte im v ich mieste, tak si myslím, že to sa môže stať hocikde, že vám niekto povie niečo nepekné. A není to určite znakom toho, že vás tam automaticky zastrelí niekto. A toto miesto určite ako fanúšikovia GTA, ak ste hrali, tak spoznávate, pretože inšpirovalo tiež miesto, ktoré sa vyskytlo už v San Andreas a myslím, že aj v Peťke. Je to Watts Art Center, sú to Watts Towers. Je to umelecká inštalácia, ktorá sa nachádza tu nedaleko, vlastne je súčasťou umeleckého centra, ktoré tu je. Dá sa dostať aj dovnútra na nejakú komentovanú prehliadku za $7 na osobu. Tam ale asi nepôjdeme zase až toľko, ma to znútra nezaujíma, stačí mi to takto zvonku. Určite nechcem tvrdiť, že to tu je v každom prípade bezpečné, ale nenechajte sa pomýliť strašením týchto ľudí, ktorí ten strach a toto drama, ktoré tu vytvárajú okolo toho, využívajú len na to, aby dosiahli videnia a upútali vašu pozornosť. Takže nenechajte sa tým zbytečne zmiasť. A konečně jsem se naučila, jak se jmenuje ten krásný fialový stromek, který tady roste po celém LA. Je to jacaranda a je to strom, který se vyskytuje hlavně v Severní Americe. Teďka v červnu kvete a je tady skoro na každém rohu kroku a je kouzelný. Opadávají z něho fialové kvítky, které se mu potom takto po celé zemi a je to jeden z nejkrásnějších stromů tady. Watts Tower sme skontrolovali, že stoja všetko v poriadku, a tak môžeme ďalej pokračovať. Ideme sa pozrieť na miesto, tentokrát z jedného filmu. Keď prídeme na to miesto, tak budete môcť hádať, z akého filmu to je, či to poznáte, som zvedavý. A ideme to skontrolovať, či to stojí, či sa to ešte nerozpadlo. Mám o tom pochybnosti trošku, tak ideme na to. Stojíme pred takouto reštauráciou, ktorá sa objavila v jednom filme a teraz hádajte v akom. A aby sme vám trošku napovedali, tak si trošku zrekonštruujeme tú scénu slávnu z tohto filmu. Takže ideme tu od tejto reštaurácie sem dole týmito schodíkmi. Kamera nás nesleduje, ale ide pred nami. Kráčame tu po tomto parkovisku. Tam. Ne, baví ma, sleduj. A takto ide kamera. Tak a jak tu ideme, takto pomaličky sa blížime za tento roh. Tak na nás vyskočí strašidlo. Bá! Tak, z jakého to je filmu? No? Z jakého to je filmu? Já to přece vím.
Ja sa s tebou rozchádzam. Ne, choď preč. No poď. Ešte máš šancu to odčiniť dobrým kameramanským výkonom. Tak uhádli ste? Je to z filmu Mulholland. Tak uhádli ste? Je to z filmu Mulholland Drive od Davida Lyncha. Objavila sa tam táto reštaurácia. V skutočnosti teda sa volá Caesars. Už bohužiaľ nefunguje, ale vo filme mala meno Winkies. Tak ak ste nevideli, tak na to určite mrknite. A je to fakt jednak legendárny film a v tom filme táto scéna, legendárna scéna, jedna z najviac legendárnych lakačiek ever. No vypadá, že tu je to slnko, že to tu peče zase, jak v LA. A ono je to pravda, toto slnko je tu rovnaké, ale inak je tu strašne príjemný vzduch. Jak sme blízko pri oceáne, tak to pekne chladí, pekne tu prefukuje. A je tu úplne mega príjemných 23 stupňov, úplne optimálna teplota. Došli jsme tady do nějakého The Pike Outlets. Vlezli jsme tam do Converse a já jsem tam skončila s těmito červenými, já to nemůžu zabrat, Converskami. Tak máme živý dôkaz toho, že Amerika je niekde úplne inde. Normálne majú plávajúce auto. Neuveriteľné. Titaníci. No to není úplne tak Titanic, ale je to Queen Mary. Nie, že zlačné, ale také netypické pivko, nezvyklé pre nás. Veľmi zvláštna chuť, ale dobré. Jsme po pivečku, jdeme se ještě projít na pláž. To by byla škoda se ani nepodívat, když jsme tady. Jsme zaparkovali kousek od pláže a Long Beach se nám moc líbí. Takže toto kupujeme. Jo. Celé Long Beach. Takže pokud byste nás chtěli podpořit, A za mnou je jedno špecifické miesto.
počkáme, kým preletí lietadlo.